Slovenčina je jeden z najťažších jazykov, no my Slováci vieme aj veľmi rýchlo nachytať cudzí prízvuk, hlavne ten český. No herečka, ktorá aktuálne hviezdi v seriáli Nový život, Betka Stanková, sa tomu ubránila. A to žije v Českej republike už 20 rokov. Ahoj, Ondrej. Ahoj, ahoj, ahoj. Sympatická Betka odišla pracovať a žiť do Prahy, keď bola mladá. Neuveriteľných 20 rokov je jej domovom Česká republika. Napriek tomu nepočuť žiadny, ale že žiadny český prízvuk. Ja ťa zabijem. Ja sa tu seriem po dňa s jedlom domácim. Aby ty si mal domácu sviečku, aby ty si mal domáce knedle, domácu tortu, domáce gule, domáce one, meso, domácu pani a ty sa natlačíš v školskej jedálni? Chvala Bohu, že mi ľudia povedia, že ešte nemám po 20 rokoch českých prízvuk, lebo keby som mala, tak asi by mi to, asi by som bola na seba naštvaná. Pravda je taká, že seriálová Alena Molnárová si udržuje krásnu slovenčinu aj vďaka tomu, že je s ňou neustále v kontakte a pomáha jej aj 8-ročná dcerka. Ja veľa rozprávam po slovensky, s dcerou hovorím po slovensky doma, tejto trošku motám zase jej tú češtinu a ja veľa aj nahováram reklamy do slovenčiny. Ale udržujem si ten slovenský jazyk, preto som aj rada, že teraz to točím, že som viac v kontakte so slovenčinou. Ale aj tak sa samozrejme stane, že sa nejaká tá chybička vloudí. Toto je môj ranný rituál, ale nechcený. Vidíte, tuto sa prejavuje moja čeština v tomto, no. Erika Barkolová, Televízia JOJ.